Vítám vás u druhej série z hry Minecraft. Dajte na toto video like a na môj hlavný YouTube kanál mi dajte odber a môžeme ísť na to. Tak, čo tu máme teraz? Tak, no, prečo sa vraciam na tento tu server? Lebo som podal v minulej sérii 14. epizódy, že budem točiť už videa z Minecraft 4, ale to som ja vymazal ten svet a teraz točím prvý diel z prvej série z tohoto serveru. Takže tak. Pýtate sa ma, prečo mám takýto hlas. Je to preto, že som asi chorý. Prepačte, keď budem mať takýto rapárny hlas. Prepačte, fakt. Ja som si myslel, že to prestane rýchlo, ale neprestalo to. Takže tak. Prepačte. Už je to lepšie, keď som si to kázal, tak. OK. No. Už točím minútu. Tak. OK. No. A tu ešte raz, 2, 3, 4, 5. Ešte 5 prasiatkov. Ešte 5 prasiat tu mám. Tak. A to by bolo všetko z tejto tu druhej série a z prvej epizódy. Dajte na toto video like a na môj hlavný YouTube kanál mi dajte odber. A čusi vám.